Čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho, tretieho dielu z podzemka. No tak, vylepším si silu. Možno sa pýtať, z čoho padlo toto. Bolo to z nevydareného dielu podzemka, ale to nám vôbec nevadí. Máme sa pokusy, no a môžeme sa niečo pozrieť. Pozrieme si najprv tú škaredú tarantulu. Yes! Padla. Dobre. No, a máme ešte jednu hĺbu, ktorú skúsime, aj keď neverím, že ho dáme, skúsime pána temno. Ale ten je, lukostrelec, tak ho dáme. To nevadí. Tak, dobre, ja sa s vami lúčim z tohto videa a majte sa fantasticky!